Zdravím vás, priatelia, začína nám víkend, je piatok 12. apríl. Na dnes mám pre vás zaujímavý tip mimo štatistík, pretože žiadna z dvoch stratégií nevygenerovala na dnes žiaden zápas. Natipujem teda od oka, avšak s plnou zodpovednosťou som pre vás vybral zápas s kurzom, ktorý sa skutočne oplatí. Toto je tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Francúzska Ligue 1 pokračuje 29. kolom. V piatkových predohrávkach sa odohrá zápas medzi 17. Metz a 6. Racingom Lens. Motiváciou domáceho tímu je záchrana v lige a hostia sa snažia o pohárovú priečku. V tabuľke ich delí 11 pozícií, avšak v tabuľke formy sú viac menej vyrovnaní. Na úkor Lensu, ktorý nenačasoval formu k záveru najoptimálnejšie. 3 zápasy bez výhry v rade ich stálo nemálo bodov. Metz naposledy prehral 4-3 na pôde prekvapenia ligy 2. Brestu. Celkovo sú ostatné zápasy Metzu gólovo mimoriadne plodné. V posledných 6 zápasoch padlo celkovo 23 gólov, čo je vysoký priemer 3,83 gólu na zápas. 10 z nich strelil Metz a je teda vidno, že skórovať pre nich nie je až takým problémom. O to horšie je to však s ich obranou. Racing Lens prichádza po neuspokojivej domácej remíze 1-1 so 14. Le Havre. Navyše dvakrát prehrali so seberovným Lille ako aj z Nice. V 2 z posledných 3 zápasov sa kopala proti Lensu penálta, čo značí značnú nervozitu v hre Racingu Lens. Lens nevyhral na pôde Metzu už v 5 zápasoch, čo tiež nie je najlepšia vizitka. Z posledných 6 vzájomných zápasov od roku 2019 Metz vyhral 2 zápasy, Lens 1 a remízovým výsledkom skončili 3 stretnutia. Do Vedna padlo 12 gólov, oba týmy strelili po 6 gólov. Posledný ligový zápas na jeseň 2023 sa skončil výhrou Metz vonku 0-1. Metz sa bude musieť zaobísť bez 2 zranených útočníkov, Joela Asora a Benjamina Teteha. Aj Racing Lens má 2 maródov, sú to stredopoliari Salis Samed a Jimmy Cabot. Domáci Metz pravdepodobne svoj obligátny gól dokáže streliť aj dnes, ale či sa zastaví trend množstva inkasovaných gólov, ťažko povedať. Mizéria na strane Lensu je tiež výrazná. Ak nechcú prísť o pohárovú priečku, budú musieť zabrať naplno. Sú miernym favoritom a preto tipujem viac ako 2,5 gólu v slušnom kurze okolo 1,95. Pod 1,85 nehrať. Priatelia, príjemný zvyšok dňa, dnes ešte zresetujte hlavy a užite víkendu. Nech sa vám darí, ako sa najlepšie dá a my sa vidíme pri najbližšej analýze. Čaute.